Takže ahojte pri novom videu a dneska si ukážeme, ako si zmeniť kurzor myši. Takže vidíte, ako ja mám na kurzoru takéhoto smajlíka a my si dneska ukážeme, ako si ho nastaviť. Takže zapneme si váš prehľadač, ja mám Google a napíšeme si tu cursors. Takže cursors a túto stránku, túto tu, mám dať do popisku videa. Takže tuto si môžete tu takto dávať stránky, alebo si tuto hneď vyhľadať, čo chcete. Ja si tu niečo narýchlo nájdem, napríklad toto. A tu si ešte raz vyberiete, čo chcete. Takže ja si tu vyberiem napríklad toto. A tu už dáme download. Sa nám to stiahne. A teraz si otvoríme štart a napíšeme si tu myš, ale ja mám notebook po anglicky, takže si musím napísať mouse. A túto. Tak kliknite si na túto druhú ikonku, túto. Dáte browse, to znamená, vy tam budete mať hľadať. A tuto vám to naskočí a tuto kliknite už len na ten obrázok, ktorý ste si stiahli. Dáte potom open, dáte apply a dáte OK. A jak vidíte, už sa to aj hýbe tam, ako tuto je. A môžete proste klikať si normálne proste všetko. Takže keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a zatiaľ ahoj.